myslíš, že nám pomôže potom, ako si pre ním vychváľoval Václava? Jasné, že nám pomôže. Šimon Kováč je v hĺbke svojej duše jeden skvelý človek. Len o tom ešte nevie. Odpísal nás, to sa dalo čakať. Ja prestám, Kováč. Kováč, prosím ťa, Kováč, otvor, situácia je vážna, prosím ťa, Kováč. Mohol by som sa vás aspoň raz vyspäť bez toho, aby si mi skákal po hlave, prosím ťa. Prepáč, no, situácia je fakt vážna. Čo aj počúvam? My sme zistili, že Václav je čisté zlo. Fakt? Dobor. A vieš čo, sklamal nás. A nie len ako človek, ale ako policajt. Dobre, tak to sa teším, že ste prišli k rovnakému záberu ako ja. Len neviem, či už nie je neskoro. Vedel som to. Počkaj, nikdy nie je neskoro na záchranu nášho oddelenia. Musíme niečo urobiť. No a čo napríklad? Čo? No tak napríklad, ja neviem, zlepšíme štatistiky. Napríklad tým, že budeme non-stop v práci, 24/7. Čo? Ale to nám nepomôže, kým nemáme výsledky. Ale budeme mať výsledky. My sme pripravení s Huštákom zabrať poriadne, zabojovať za našu slobodu a za spravodlivosť a za kolektív aj za nás, že? Áno, áno, ja nemôžem ostať bez práce. No, vidíš to, počuješ to? Tak čo? Si s nami? Dobre, počkaj. Ja sľubujem, že už nikdy nespochybníme nič, čo povieš. S kým inými som mal byť, ak nie s vami? Yes! Ja som vedel, že ty si skvelý človek. Dobre. Vidíš to? Ty si, máš obrovské srdce. Pod hrubou škrupinou, ale obrovské. Ideme, poď. Ešte. Utekaj. Môžem, dobrú noc. Áno, áno. Čaute. Dobrú noc. A ďakujeme veľmi. Čaute. Čaute. Takže to znamená, že zostávaš v krivom? Ešte neviem, ale pomohlo by, keby si v tom presviečaní pokračoval. Oh.